Reláciu Iná liga vám prináša Football Center. Ste fanúšik Realu či Barcelony, u nás na tom nezáleží. Radi vám poradíme, čo je najlepšie pre vás. Nájdete nás v Radvani. Góly, body, hody, hlody. Skúste to povedať 5 krát po sebe a čo najrýchlejšie. Nejde to? Nevadí, začína sa Iná liga. Vítajte pri sledovaní. Už pred prvým zápasom novej sezóny dedinskej ligy sme tušili, že teraz pôjde o niečo špeciálne, že zažijeme svetový unikát na vlastnej koži. Pretože iba v malebnej obci Čierny Balog môžu unavení futbalisti nastúpiť na vlak a odísť domov. Železničná trátu totižto vedie priamo cez ihrisko. Našťastie tentokrát nikto ujsť nemohol, pretože vláčik prešiel ešte pred začiatkom zápasu. No aj napriek tomu ide o svetovú raritu, ktorú máme na Hore Roni. Čiernohronská železnička, alebo vlak lásky, premáva každý deň až do 1. septembra. Príďte si aj vy nájsť svoju lásku, alebo sa môžete len tak povoziť. No ale poďme k futbalu. Balog nastúpil doma proti Strelníkom. Zápasu chvíľu trvalo, kým sa rozbehol. Trochu aktívnejší boli domáci, najmä hráč s číslom 14 Maťo, ktorý plietol obrancom hlavy a tiež nohy. Počúval aj fanúšikov a vystrelil na bránu. Škoda, že strela nebola lepšie umiestnená, no aj napriek tomu sympatický pokus. Do hry sa začali dostávať aj hráči zo šajby. Boli nepríjemní ako muchy na tribúne. No k ničomu to veľmi neviedlo. Prvý polčas bol z oboch strán nemastný neslaný ako táto rekreačná strela. Preto do šatní sa šlo za vyrovnaného stavu 0-0. Mio Korel, nenáhaj tu jedenáctku otočiť. Raz si ju nehal otočiť. Tam mali vynikajúci, on sa otočil a dal tam nádheru nahrávku. Strela mimo, nevadí. To hodíte. Chceme podržať viac. Viac si to podržte. Šimona zapojíme. Šimon, vybíjaš sa tam na toho oného, na Mate, na 12. Chodíš hore, potom nesiadíš dozadu veľmi, hej? To ono, pomôžeš Ivovi strede ešte. Koľko budeš vládať, potom ešte aj striedať, hej? Tak. Vydržíš 10-15 minút. Ale musíš tam Ivovi pomôcť to, čo hrá Jano. Najmyšší hráč urobí najviac hlavičiek. Ty si vysoký. Ty tam vyhráš súboje, Ivo si to prebere. Ja pravdu hrám, pri 16. Rudy, Rudy ako vravím, dobre, ako stoper, keď ste tam sami Rudy vyšplitlične, musíme to zrýchliť s Fredom. Prekvapili to je Fredom, vieš to. Ale ak nemáš, ty sám, tak ju musíš vidieť. A ju musíš vidieť. Nikto, oni tam už jeden behá pomedzi vás Fredu. Oni už aj nevládzu, musíte vydržať. Tomto len to musíte vzadu zrýchliť. Maťo, vždy si to hádiš na pravú nohu, keď si aj teraz čisto doľava nedáš na ľavačku. Vľavo dáš ho, nedáme si to štene na pravo, ešte ako sme to tam všetko nedávali, ešte ľavo. Aj do druhého dejstva vstúpili lepšou nohou domáci. Boli aktívnejší, odvážnejší, dokonca si trúfli aj na skvelé solo. No stále tomu chýbalo poriadne zakončenie. Miestami to na ihrisku vyzeralo, ako by sa hral americký futbal na americké brány. Domáci fanúšikovia sa predsa len dočkali. V 83. minúte loptu poslal do siete Jozef Kvietok. Radosť domácich netrvala dlho. O minútu neskôr po skvelom centri sa hlavou presadil Ivan Kováč. Aj napriek snahe Balogu sa už žiaden gól nepodarilo streliť. Mužstvá si rozdelili body po remíze 1-1. Taký to bol zápas podľa vás? A to tak priemerný, ale pritom by som povedal, že lepšie hrali ti Strelničania ako domáci. Proste. Čakali ste možno viac gólov? No samozrejme, že aspoň dva. Minimálne dva. A ste teda spokojní s tým výsledkom, alebo ani nie?
No, musíme byť, keď aj nie. Vám sa ako pozdával zápas dnešný? Tak povedal on za mňa. A povedal všetko tak, ako by ste povedali aj vy? Tak, my kamarádi, tak sa poznáme. Čakali sme vzrušujúcejší zápas, ale jedna remízka, dobrá, bodík ostal doma. Dnesný zápas bol super. Prišla som síce neskoro, škoda, že som tu nebola skôr. A fandím týto chalanom a nech sa im darí. Áno, dovolím si povedať, že áno, že dobre, že sme prišli, lebo že dovtedy nebolo nič a keď sme my prišli, boli góly na jednej, na druhej strane, takže veľa šťastia všetkým hráčom. Len aby sme si to upresnili, fandíte ktorému týmu? Tatranu. Tatranu, sa sadne Tatran. Tatran!